Takže ahojte. Ahoj. Nedivte sa, že tam nenatáča s mojou LPS mačičkou. Lebo tu máme pec. A dneska som bola v obchode ešte pred chvíľou večer, pred hodinkou. A kúpila som si pet home. Samozrejme už som odbalila od tých... Proste v tomto, čo to bolo zabalené. A to je taká medzierka, ktorej sa ešte stále smejem. Tak nie. Ja akože už 2 pec a jedného hľadám, takú mačičku. A toto bude 4. Tak sa strašne teším. Tak ideme ako prvú tento strechu. Ja sa tak teším. Aha, dvere sa dajú otvárať. Ona je úplne krásna. Ona je super. Takže ideme sa pozrieť na papierik, že ako sa volá. Presne tak, ako sa volá. Musím sa podoprieť, lebo mi nestojí mobil. No. Takže ideme si to pozrieť. Počkajte, vám to ukážem. To je lepšie. My máme teda tú pracovňu, ale s týmto psíkom a vlasa Bessie. Ja mám Pipa a Kindy, lenže v bielom. Pozrite sa na toto kreslo. Bože. Ja sa na ňom teraz smejem. Počkajte, dávam to tu. Tak. Striežku. Tu potom. Nalepila som si nálepky. Čo hovoríte? Aspoň ja by som to tak dala. Však to moja fantázia. Ale okej. A je to riadne krásne. Sponzor. Super. Ale ešte si plánujem kúpiť zelený. Asi... Lebo tu stojí 3,21, keby ste o to mali záujem, a kúpila som to v Coop jednote. S takými tými hnusnými tvrdými cukríkami. Keby ste ich mali radi, tak sorry, ale tak proste tu dáme stoličočku, dáme hafánka a ideme to zavrieť. Chudák Bessie. Je to dievča. Bessie. Už v tom mene počujete, že je to dievča, tak? Musím to zavrieť poriadne. Tak. A teď dáme... neviem, prečo hovorím nepisky. Teraz dáme strechu. Poriadne dvere. Tak. A je to... Takže dúfam, že sa vám video páčilo a čaute.